Ahoj, volám na ten inzerát, je to aktuálne? Áno, ahoj, ahoj, ahoj. A kedy by som mohol prísť? Môžeš aj teraz. Ja mám takú jednu otázku. Áno, počúvam ťa. No, že či sa bojíš búrky? Búrky? No. Prečo? No lebo ja mám kúkať ako hrom a keď ho na teba vyťahnem, tak začne pršať a hrmeť. Vieš, že či to nevadí? Ja máš veľký p***. No. No, tak to asi nepôjde. Prečo? No, lebo ma to boli. Tak to sme zase. No nič teda. Tak možno v druhom živote. Ahoj. Ja by som ho tak strelil. No to bude najdlhšie, či sa to hrá, popravde. Takýmto štýlom neviem, či to prejdeme. Ideme po jej stezce. Dawaj, trąci. Nestřílej do mě, já hodnej. Dám tam like, no čo? Ty skurvená krasnica. Takže takto. Takže to si, jak sa sem dostal, ty špinavec? Kde si? Si tu? Si tu? Ty si kurva, to je moje auto. Človeče. Nice. Ja ťa zajebem. Ja to zajebem. Áme, mne to je kokot. No dobré. Tak tu máš čokolíka? To je jeba. Pohľadkaj ho, hneď. Ok. OK, tak toto. OK, tak toto sa nedalo udržať, kurva. Do píče. Granát! Granát! Kurva! Skippy Zerus, dnes zas Trackmania, jeden bach a koniec. Baverko, mám takú strašne veľkú motiváciu. Moja kamoška pozeráva stream, keď hrám tú Trackmaniu a videla, jak sa trápim, aký som bezmocný. A ona je veľmi pekná, vysoká, s čiernymi vlasmi a no to je jedno. A povedala mi, že keď to prejde, tak so mnou pôjde von a dá si podvesky. A dokonca mi poslala fotku, takže vyletel mi dekel normálne a postavila sa mi cicina. Takže mal by som to asi prejsť, čo myslíte? Mal by som sa dnes zasústrediť a mal by som to dať. Lebo to je veľká motivácia, pre mňa obrovská do píče. Pre mňa obrovská. Ja si musím ísť proste buchnúť do niečoho. Ja to musím tu rozjebať celé, ty kokot. Už mi je lepšie, som sa vyplakal, už mi je lepšie. Vyjevať Viktorku? Nie, ja mi absolútne nesem dať diska. Svině skurvený. Není to môj typ vôbec. Klibit? Spravde klip? Čo to kurva? Ani ja som jej typ na 100%. To je koko. On je to normálne ujebal, Bože, to je retard. Dneska mi zistili retardáciu. Jasné, a za koľko by som mohol prísť? No ja nerobím. A čo robíte? Ja robím masáž. Masáž? Áno. Kvalitnú, No. kvalitnú klasickú zdravotnú masáž tela a masáž p***u. Len do silného p***u buď jeden alebo dvakrát za príplatok a jedine rukami. A nič iné nerobím. No len to je taký... Hore bez.
To je taký malý problémik teraz, sme narazili na taký útes trošku, lebo ja po masáži vždycky mám veľkú chuť na banánové lievance. Banánové lievance asi neviete spraviť. Čože? No ako sem tam idem na masáž a proste po masáži ja mám chuť na banánové lievance, že či by ste mi vedeli spraviť banánové lievance. Ja prinesiem aj múku, aj banány kľudne, aj mlieko. No ja ich neviem spraviť. No dobre, teraz zavolajte na ďalšie číslo aspoň na 10 a povedzte im to isté, čo mne. Nie, ja nebudem dvakrát to isté robiť, to je není sranda. Každý poviem niečo iné, viete. Takže nie, žiadne banánové lievance nebudú. V poriadku. Dovi. Ty kokot. Čakal som, kým položí, ty kokot. Ty kokos! Čo ti jebe? Aj taký isto vie. Aj takých večerá, ty kokot, 100% ich teraz večerala, som mu vyrušil. A čo sa robila? Ty kokos. Myšky, ty za dve. Čau Maťo, pekné auto. Ty skurvený kokot, takže ty si s ním bol. Chcel by radšej kľúka nebo holku, nemohol by som mať dievča. Ja by som mal dievča a bolo by náhodou, že pekné, tak by malo zlý život jak kokot. Ti hovorím. Tam by bola proste, dokedy by som žil, tak by bola panna, to ti hovorím. Žiadny kokot by nebol. 100%. Lesba, mohla by byť lesba. Urobíme všetko preto, aby sa ti postavila, keď sa ti nepostaví, no už hod smola. Aha. A také niečo, že by ste si nalepili bradu, to by, akože ja by som si myslel, že to asi nie, že? Samozrejme, aj bradu si nalepíme, určite, že áno, aj pod pazuchami, aj na tyčku si dáme plno chlpov, aby bolo, dobre? No a ešte kúpim ti plastelínu a môžeš si robiť piču z plastelíny, dobre miláčik? To je úplne presne to, po čom túžim celý život. Úplne. Vieš čo, Zatinko, chyť toho chalana, čo je vedľa teba a dobre ho špicni a máš to zadara, dobre? A on teba dolíti a ty ho dopadnú. Ale to je chlap, opatrne, to je chlap. Čau. Agresívna, no piči, asi nezatrtkala. Piču z plastelíny, dobre. Tá bola dobrá, to sa musí nechať, okej. Vyzerá ako školy v Dubnici, že? Chodby v ZVS-ke. Takouto chodbou sme chodili do bufetu, že v škole, v Dubnici. Možno je to dôvod, prečo som spravil maturitu na jednotku. To ty si jeden z tých oných? Ty si jeden z tých ľudí? Nič neviem, takých som mal plnú triedu. Nič neviem, bože, nič som sa neučil, to je pečka, a ten kokot dostal jednotku vždy. Ja by som ho dojebal. Ty si ale bohový, vyfajčím ťa! Strašne by som mu vytrhal, normálne vlasy by som mu vytrhal, píň za toho po jednej. Neznášal som takých ľudí. Ježiš, ja nič neviem! A je, jedna. Kokoti tupí. Jebná to fakt. Ako? Že zajtra mám 18. No, vieš čo, to je jedno, že ty máš aj... Ale ja mám bohaté skúsenosti. A mňa privezie otec, on mi to dal ako darček. A čo ja mu mám teraz povedať, že čo, akože čo si to mám vyhoním ty synu, alebo čo, však ja som si chcel zatrtkať, teta. Veď ja zoberte ma. Počúvaj, nerob si srandu. Nerobím. Dobre? Vážne to myslím. Takže nie? No veď, ja ti vážne hovorím. Takže nie? No určite nie. A keď otec priplatí? Keď tvoj otec priplatí? No však on mi na to dal peniaze, viete, čak ja som ešte študent. A študentskú slavu nedávate náhodou. No jasné, dobre. Dávate? Dobre, 1. apríl. Ahoj. Škoda. Fuck. Jak mám vyřešiť týpka, co mi jede do mladé, bez toho, aby ho rozbušil, domluva mu nestačí. To nerozbuší, toho len tak prezvoní. Aké posunúvate tvoje vôčky, banán, vajíčka, med, proteínik, vieš čo? Dám 5 vajec, 2 banány, 2 hrste vločiek, lyžicu arašového masla, lyžicu medu, rozmixujem to celé. Zatiaľ dám trubu rozpiecť na 200 stupňov. Vylejem to do nejakej píčoviny, aby to tam proste sa neroztopilo, do nejakého skla. Nechám to tam 10 minút zapiesť, to sa tak úplne nafúkne, spraví sa z toho jakoby koláč, ty kokot, a navrch dám buď kyslú pochúškovú smotanu, alebo ten skryt, či jak sa to volá, skyr, a navrch kľudne banán, jahody, čokoľvek.
Môj mozog je prázdny, vlastím, nezaspím, prida basím, o treke hlasný, basí, tvoj teplý ako častý, stále jazdím ako saga. Môj mozog je prázdny, vlastím, nezaspím, prida basím, o treke hlasný, basí, tvoj teplý ako častý, stále pokračujem ako saga. Život dáva facky, pijeme absinte, väčší sme vyrastli, nekradnem.